V sobotu 15. júna mohli Holíčania opäť obdivovať krásu starých veteránov. Posádky so svojimi historickými automobilmi v rámci súťaže 1000 mil československých predviedli v Holíči už po štvrtý raz svoje obdivuhodné stroje. Na spiatočnej jazde z Bratislavy do Prahy ich čakala prejazdová kontrola u námestia Mieru. Jedná sa o podujatie, ktoré sa volá 1000 mil československých. Je to závod, ktorý má svoje tradície hlboko v histórii v nejakých 30. rokoch. Po určitej odmlke ho obnovil znovu pán Krejsa, je to člen klubu, veterán klubu Praha. A boli sme oslovení už zhruba je to 3. 4. ročník, či budeme spolupracovať na prejazdovej kontrole v našom meste Holíč. Holíčanom sa počas sobotňajšieho dopoludnia opäť naskytla príležitosť vidieť naživo autá zvučných značiek. Našou úlohou je posádke prideliť čas pri prejazde tejto kontroly. Potvrdíme ho do systému, ktorý už teda v modernej dobe je odoslaný elektronicky do centrály, kde je spracovaný a máme pripravené drobné občerstvenie a nejaké prospekty o našom meste pre jednotlivých závodníkov. Milovníci automobilových i motocyklových veteránov, ale aj široká verejnosť sa už teraz môže tešiť na ďalší motoristický zážitok. Klub historických vozidel pripravil druhý ročník podujatia nazvaného Oldtimer Rally, ktorý sa uskutoční v priestoroch Holíčského zámku v sobotu 10. augusta. Budem veľmi rád, keď znovu Holíčania, ale teda návštevníci prídu na druhý ročník Oldtimer Rally 45, ktoré sa bude konať, alebo začiatok tohto podujatia bude na Holíčskom zámku, kde je pripravený bohatý kultúrny program s modelkami v dobovom oblečení, s tým, že bude pripravená výstav historických vozidiel, nejaký program hudobný a potom štart do trate po západnom Slovensku a časti Moravy.